Ahojte, vás zdravím, vítajte na mojom kanáli Tajomstvo kariet. A keďže sa nám blíži jar a už priam klope na dvere, tak som sa rozhodla urobiť dva balíčky a téma je Som pripravená prijať novú lásku, alebo láska prichádza, keď prichádza už aj tá jar. Balíček číslo 1 a kartička z orákula Zrození nového vieku, zrození nových stvorení, vytváraní nového sveta. Tak poďme čarovať s tou láskou. Príde, nepríde, to je balíček číslo 1. Vy, ktorí máte záujem o osobný výklad, nech sa páči, kontaktujte ma, napíšte mi do mailiku, dáme buď polhodinový výklad, ten je na 3 otázočky, alebo keď chcete dlhší, tak hodinku. Do 4 pracovných dní vám pošlem video, alebo teda môžeme aj spolu komunikovať cez WhatsApp. Vy, ktorí ste si vybrali balíček číslo 2, vítajte všetci. A tu máme kartičku z oráklových kariet a je tu napísané jednoducho řekni áno. Tak keďže nám prichádza tá jar a láska s ňou prichádza, povedz len áno. A tu je takýto kamienok pre vás. Poďme teraz na balíček číslo 1. Tak vítajte všetci, vy, ktorí ste si vybrali balíček číslo 1. Láska prichádza. To sú zmeny už teraz. Zmena. Prichádza určite zmena do vášho života, milé jednotky. A budeme si vyberať, výborne, wow. Balíček číslo 1. Vám určite tá zmena do života prichádza a láska s ňou. Wow. Krásna karta. Sila, to bude sila. Kráľovna pohárov. Citov, lásky a zmien vo vašej blízkej dobe, milé jednotky. Vyzerá to, že jar robí svoje, má svoje čaro. Poďme ďalej. Láska prichádza. Určite áno. Budú tu nejaké obavy, ale všetko bude v poriadku, určite, milé jednotky. Musím si to tu poposúvať, ja sa za toto ospravedlňujem, ale ono, na to, aby ste videli tie karty, je tu strašne malý priestor. Tak poďme sa na to pozrieť teda. Snažila som sa to tu nejak poukladať, aby ste to videli všetci. Takže začíname kartičkou, kde je napísané, že death, čiže smrť. Ale v podstate to môže byť, nemôže byť. Je to premena. Je to niečo, čo začíname od začiatku. Nemusíte sa hneď bať toho názvu. Môže to byť ukončenie starej kapitoly, aby mohla prísť nová láska. V tomto prípade je to určite tak. Prichádza nová láska. Plne sa s vami teším, jednotky, lebo toto je nádhera. 7 pohárov. Možno teraz len tak nejak snívate, rozmýšľate, máte príliš veľa možností. Ale táto kartička vás nabáda, aby ste si ujasnili, čo vlastne od toho partnera očakávate. A nenechali sa len tak nejako nalákať nejakými ilúziami, rečičkami. Wow. Tieto karty, to je proste, že wow. To je kombinácia úžasnej, silnej ženy. Váš vzťah
milé jednotky, bude založený na hlbokom duchovnom prepojení, lebo je tu veľkňažka. Nielen na fyzickej príťažlivosti, že budete krásna, elegantná pre toho pána, ktorý vám prichádza do života, ale proste bude vás to vzájomne priťahovať. Tá energia, tá intuícia, ktorú veľkňažka má, tie pravidlá, pre rodinu, proste to vyžarovanie medzi vami bude ako partnerov, kde je zrelý vzťah. Pre rodinu, pre budúcnosť. To sila. Proste to bude sila. To vám poviem na rovinu. Nová známosť vám môže prísť z nejakých priateľov, alebo dokonca v prostredí, kde je taký nejaký chaos, v nejakej práci, alebo na hromadnom podujatí. Niekde je viac ľudí, 5 palíc, 3 poháre. Budete medzi ľuďmi, bude tam možno nejaká súťaživosť, alebo niečo sa tam bude diať. Budete proste medzi priateľmi a tam na nejakom hromadnom podujatí alebo na nejakej oslave, na nejakej párty sa môžete zoznámiť. A kam to bude viesť váš vzťah? Stabilita, zväzok, 4 palice, rodina. Tá karta naznačuje, že tento románik nebude len nejaký románik, ale bude to mať potenciál na niečo pevné. Dokonca spoločné bývanie, svadba, harmónia vo vzťahu. Wow. Čo na to povedať, milé jednotky? Tieto karty jasne ukazujú, že láska je na ceste. Prichádzate od svojich snov, ilúzií a starých koncov úplne k novej láske v štruktúre vzťahu, ktorá je za dverami. Čo máte urobiť? Máte preto urobiť jedno jediné. Byť medzi ľuďmi. Proste ísť do spoločnosti, kde sú nejaké udalosti, kde je viacej ľudí a tam vás tá vaša intuícia povedie k správnemu človeku. Vy neomylne otvoríte dvere a poviete, to je on. Vy to budete cítiť, lebo tá intuícia s tou silou, to je taká kombinácia, to je niečo úžasné. A kam to smeruje, aký je možný koniec tohto celého príbehu? Ja nevidíte ten spodok kartičiek, ale nedá sa mi to tak lepšie. 10 pentaklov. To znamená jedno jediné. Budovanie pevnej rodiny. To je najsilnejšia kartička v tejto spodnej rade. Ale je úžasná, lebo to je happy end, šťastný koniec. Budete zabezpečení, naznačuje, že tento vzťah má potenciál prerost, prebývanie, spoločné bývanie pre dlhodobú stabilitu, kde váš partner vás zoznámi s jeho rodinou. To je už vážna vec toto. A vy ste tu. Kráľovna pohárov. Naznačuje táto kartička jedno jediné. Už nebudete bojovať. Už nebudete vymýšľať, predstavovať. Budete milovaná. So všetkým, čo k tomu patrí, s vašou intuíciou, s vašou citlivosťou. Proste to bude úžasné, úžasné, úžasné. Tu proste fakt, tento výklad, milé jednotky, to je až, mám zimomriavky, opakujem sa, ale je to tak krásne. Tá jar nám priniesla tak krásny výkladík, že kto si vybral jednotku, tak určite stretne toho človeka. Je tam veľký potenciál, že si budete veľmi rozumieť, že to bude láska na prvý pohľad a môžete dokonca uvažovať o svadbe, zasnubách alebo veľkej životnej oslave, kde nebudete skrývať vašu lásku. Budete to zdieľať so svetom, proste všetkým naokolo budete robiť radosť.
Všetko robia tieto dve karty, ktoré sú tak silné v spojení. Tento vzťah proste vás tak posilní. Vy budete jeden pre druhého veľkou oporou. Lebo vy ste už žena, ktorá presne, tá kráľovná pohárov, ktorá presne vie, čo chce. Ona vie, ona je sebavedomá, ona to má v hlave upratané, ona proste ten vzťah iba posunie na vyššiu úroveň. Úžasné, krásne. Čo na to všetko povedať? Z takého nejakého uvažovania, takého mierneho chaosu, že nevieme, čo chceme, ale rozmýšľame, ideme k totálnej stabilite, k citovému domu. Není to len o tom, že niekoho stretneme a že s ním vybudujeme nejaké prvé 2-3 roky. Nie, toto je stabilita. Vlastne ten koniec, smrť môže byť začiatok alebo koniec. A vo vašom prípade táto karta hneď na začiatku výkladu povedala jedno jediné. Staré vzorce sa definitívne uzatvárajú, zomreli. Aby vytvorili miesto pre niečo krásne, úžasné, kde budete totálne šťastní a spokojní. Takže, milé jednotky, to je výkladík pre vás. Ak máte záujem o osobný výklad, napíšte mailik, dohodneme sa cez WhatsApp a karta z orákula nám hovorí jasne. Zrození nového veku. Zrození nových stvorení, vytváranie nového sveta. Tak tu ste si vytvorili tým, že ste snívali úplne krásne, krásne, krásne. Milé jednotky, ja vám ďakujem za vašu pozornosť. Ak sa vám môj výklad páčil, nezabudnite dať like a zdieľať. Ďakujem. Vítajte, moji milí, vy, ktorí ste si vybrali balíček číslo 2. A toto je vaša kartička, ktorá vás pritiahla. Je to z orakulových kartičiek. Je nádherná. Ja sama som si ju vybrala na začiatku roka a tu je napísané, že áno. Jednoducho řekni áno. Čokoľvek, milé dvojky, si poviete, sa môže splniť. Tak poďme sa na to pozrieť, milé dvojčky. Čo vám prichádza v láske, keďže už máme tu jar? Som pripravená prijať novú lásku? Príde tá láska? Poďme sa na to pozrieť. Musím si to dať tak vyššie, lebo tu bude niekto strašne rozmýšľať. Vášeň. A niekto potrebuje čas. Hviezda. Už tu máme našu lásku. To je fešák, ktorý prichádza. No, niekoľko poznáme. Takže to asi nebude úplne niekto nový. Sa hovorí, stará láska nehrdzavie.
sme tu mali. Pekné, aj takto trošku nevidno, ale lepšie sa mi to skutočne nedá. Tak vítajte, milé dvoječky, čo vám prichádza na jara s láskou do života? Láska prichádza. Tak aj tu máme. Tu je ten váš nový muž. Je to niekto, kto bude vyššie postavený, niekto, kto chodí do nejakej firmy, kde má používať oblek. Je to niekto, kto môže robiť riaditeľ alebo nejaký manažer. A určite aj vám, milé dvoječky, prichádza láska do života. Keď sa tak pozerám na celý ten výklad, tak potrebujete čas. Ničo ešte netreba siliť. Možno v živote prechádzate fázou, kedy si ujasnite, čo vlastne chcete a kam chcete ísť. Pretože s touto osobou, s ktorou sa zoznámite, môžete v práci alebo niekde medzi ľuďmi, alebo môžete mať nejaké spoločné záujmy. Môžete začať budovať váš nový vzťah. Hviezda. Krásna karta. Proste ste v období, kedy sa liečite. Možno, že ste cítili, že ste trošku vyčerpaní, alebo v živote to máte momentálne trošku ťažšie. Ale do vášho života prichádza svetlo. Pretože prichádza láska. Táto karta je priamym potvrdením nového partnerského vzťahu, milé dvojky. Tak ak prechádzate takýmto obdobím, tak je to výklad pre vás. Keď nie, milé dvojky, skúste si pozrieť radšej tú jednotku. Pretože tu prichádza budúcnosť a stabilita nejakého elegantného muža, ktorý pôsobí ako niekto, kto má rád poriadok a vie, čo chce v živote. Sú to nejaké prekážky, niečo z minulosti, ktorý varuje táto minulosť, aby ste príliš nepozerali do minulosti. Minulosť to už je nič, to už je preč, to už je za nami, ako tá zrúcanina na tom obrázku. A treba sa vybrať aj s trošku iným smerom. Proste poďme ďalej, pohnime sa. Mali sme dosť času. Zhrnutie tohto celého takého výkladíku vášho. Nová láska určite prichádza. Príde vo chvíli, keď prestanete tak nejako veľmi to chcieť, prestanete tlačiť na pilu, proste sa tak nejak uvoľnite. Asi ste toho mali v minulosti príliš. Ale vaša láska, ktorá prichádza do života, bude plynúť prirodzene. Bude to niečo, čo nebudete musieť tlačiť, niekoho presviečať. Proste to pôjde samo. Tieto dve karty sú spolu nádherné. A to vám prichádza do života. Čiže budete sa spolu určite aj zabávať, budete chodiť spolu na nejaké oslavy. Vidíte tu aj tá žena, vyzerá, že je veľmi krásne oblečená. V krásnom prostredí s bohatým mužom. Čiže je tu hojnosť. Dovoľte veciam, aby sa diali v proste správnom čase. Čas je v strede výkladu. No a kam vedie, milé dvojky, tento váš vzťah? Kartička hojnosť, ako som už hovorila. A ešte tu máme kartičky ako je vášeň. Aj tá je nádherná. Proste tento vzťah bude
niečo silné, bude tam silná chémia, magnetizmus. Tento vzťah proste vedie k vybudovaniu spoločenského materiálu a proste k niečomu ako, dá sa povedať, rodinné zázemie. Je to cesta k prosperite, proste tu sú dvaja ľudia, ktorí sa vzájomne podporujú a zároveň rastú, ešte sa aj priťahujú, proste krásny výkladík. Hviezda a karta ideál. To je niečo, o čom ste snívali. Proste vy ste to chceli, manifestovali ste si to možno, potrebovali ste na to ten čas, ale vyzerá, že vám to vyjde. Tieto dve karty naznačujú, že tento vzťah môže byť pre vás až osudový. V zmysle liečenia, pretože vy ste mali v minulosti nejaký problém a máte to všetko nechať v tej histórii. Proste sa tým už nezaoberať tou zrúcaninou, nechať to tam. Nejaké sklamania, možno ste prišli niečím, čo vás priam drtilo, proste neboli ste šťastná. Ale tento vzťah, ktorý vám prichádza, bude bezpečným prístavom. Je to niečo, čo ste si vysnívala. Niečo, čo vás naplní. Niečo, dá sa to tak povedať, že takto má vyzerať partnerstvo. Takéto niečo ste si vysnívala a takto aj bude. Krásne. Zábava, zábava, zábava. Táto karta naznačuje, že s týmto novým pánom, s vašim priateľom nastávajúcim sa budete pohybovať v spoločnosti, kde budú rodina a priatelia a budete si užívať spoločné cestovanie a je tam aj potenciál na vytvorenie rodinného zázemia. Je tu však problém s touto kartičkou, tá minulosť. Tú minulosť už nechajte za sebou. Tento vzťah, tento nový vedie k niečomu úžasnému, krásnemu. Nezaoberajte sa už minulosťou, nechajte staré rany, nech sa preliečia. Ja viem, že ste potrebovali ten čas, ale nechajte veci plynúť. Proste nechajte to ísť. Už sa s tým netrápte, už neriešte, prichádza vám do života láska, milé dvojky. Treba si to uvedomiť, že to srdiečko a tá hlava musí byť preliečená, aby mohlo prísť niečo takéto pekné. To ešte také, čo k tomu povedať. No vyzerá to, že ten pán bude dosť zaneprázdnený, bude mať dosť na stole papierov, lebo vaše schôdzky budú potrebovať plánovanie. Asi si budete musieť kúpiť kalendár. Nič nepadne len tak z neba. Proste musíte si kúpiť kalendár a pracovať spoločne na tom, aby ste sa posúvali ďalej, inak výsledky nebudú. Tento pán je evidentne moc zaneprázdnený, určite to bude nejaký manažer, ja si myslím, že riaditeľ. A tie karty sú tu dosť také, že wow. Tak, ja vám prajem, milé dvojky, aby ste tej hojnosti a tej láske išli čo najrychlejšie, aby ste sa vyliečili z tej minulosti, z tých bolavých rán a nech sa vám to splní. Ten, kto má záujem o osobný výklad, nech sa páči formou mailu, ma kontaktujte a cez WhatsApp sa spolu spojíme, buď polhodinový taký výklad, to vychádza tak na 3 otázky a keď môžeme mať aj videohovor, to tak na hodinku a tam to už odpoviem určite viac. A milé dvojky, čo povedať? Tá karta. Áno. Jednoducho povedz áno. A ono sa to všetko splní. Krásna karta. A už sa teším na ďalšie výklady. Vám, ktorým sa páčil môj výklad a rezonoval s vami, kľudne napíšte do komentára, ja budem len rada. Dajte like a zdieľanie.